Áno, Pane, my Ti veríme z celého srdca. Vždy, keď sa modlíme, tak prosíme o Tvoje požehnanie. A zvlášť dnes večer, keď spievame piesne chvály, kedy Ty vstupuješ do našich srdc, ale hlavne naplňaš našu mysel, čistíš našu mysel. Tak ako to bolo v dnešnom evanjeliu, keď si Ty, Ježišu, hovoril, najprv vyčisti svoje vnútro. Vnútro môžeme vyčistiť len vtedy, keď tam pustíme Božieho ducha, keď Boží duch bude v nás prebývať. A znova môžeme s Lukášom v skutkoch apoštolov hovoriť, Pána mám vždy pred očami, pretože je po mojej pravici, aby som nezakolísal. Preto sa raduje moje srdce a môj jazyk plesá a moje telo odpočíva v nádeji, lebo nenecháš moju dušu pod svetí a nedovolíš, aby Tvoj svätý videl porušenie. Ukážal si mi cestu života, naplníš ma radosťou pred svojou tvárou. Áno, Pane, tak nechaj nám túto radosť, ktorú máme v srdci, tú veľkú túžbu Ti naozaj vzdať chválu, Ti ďakovať, Ťa oslavovať, Ťa zvelebovať, otvárať svoje srdce, aby sa naše srdce naozaj radovalo, že Ty si Pán, Ty si už za nás, Ježiš, zvíťazil. Ty si sa za nás obetoval a my môžeme prichádzať a nechať sa Tebou občerstviť, nechať sa Tebou naplniť. Pane, daj, aby nás jazyk naozaj plesal a naše telo bolo naplnené Tebou. Aby náš duch zveleboval a oslavoval Teba. Amen.